JBL Extreme ponovom už aj so subwooferom, o niečo ťažší oproti predchodcovi, ale stále odolný a za mňa ešte štýlovejší ako kedykoľvek predtým. Toto je 5. generácia ikonického reproduktora JBL Extreme, vitajte pri unboxingu a poďme sa rovno pozrieť na to, čo nájdeme v krabici. V balení nájdeme dokumentáciu, sprievodcu rýchlym štartom, praktický ramenný popruh a samozrejme JBL Extreme 5. Aby sme nezabudli, máme tu aj hudobný pozdrav, pretože spoločnosť JBL tohto roku oslavuje 80. jubileum. Keď hudba znie, úsmev sa ti vráti, každý tón je spomienka, čo srdce zlatí. Nech JBL stále hrá a robí dni krajšie a nech sú tvoje kroky čoraz šťastnejšie. Reproduktor je oproti predchodcovi ťažší 800 gramov, tentokrát váži 2,9 kg a oproti Extreme 4 nám aj jemne narástol. Zmenilo sa nám vnútro, po prvýkrát v sérii Extreme nájdeme aj subwoofer a dva výškové reproduktory. No a vďaka praktickému pútku je aj extrémne prenosný, chcel by som vašu pozornosť upriamiť aj na ďalšiu praktickú vychytávku na popruhoch. Máme tu otvárak na nápoje, ktorý si určite nájde miesto v každej partii. Extreme 5 spoznáte veľmi jednoducho, už na prvý pohľad nájdeme tu svetelný pás v hornej aj dolnej časti. Ten nám poslúži nielen ako štýlové atmosférické osvetlenie, ktoré nám svietí synchronizovane s hudbou, ale aj ako ukazovateľ hlasitosti a stavu batérie. No a vlastne keď si pridávam alebo uberám hlasitosť, tak si všimnite, že tento pás sa buď to stenčuje alebo pridáva a takisto nám ukazuje aj stav nabitia batérie. Ako prvý má atmosférické osvetlenie reproduktor JBL Grip a vyzerá to tak, že to bude štandardom pre nové reproduktory od JBL, takže za to palec hore. Teraz vie byť reproduktor ešte stabilnejší a to vďaka širšej spodnej ploche. Čo mňa osobne teší je certifikácia IP68 a teda reproduktor je úplne prachotesný a nemusíte sa báť ani vody. Ide o najvyššiu možnú certifikáciu, ktorú nájdeme v reproduktoroch, takže za mňa je toto ideálny spoločník na garden party s bazénom. Čo poviete? A vôbec sa nebojte, lebo keď ho náhodou zaprašíte, tak môžete ho umyť aj pod tečúcou vodou. Pri každej novinke nás asi najviac zaujíma, ako hrá. Funkcia AI Sound Boost nám analyzuje hudbu v reálnom čase a prispôsobuje výkon a equalizer prehrávanému obsahu. Ako som spomínal, Extreme 5 má subwoofer a dva výškové reproduktory. Pri napájaní zo siete vieme využiť plný výkon reproduktoru, a teda kombinovanie 130 W. V prípade prehrávania cez batériu je to 90 W. Viacero ľudí sa nás pýtalo, či Extreme 5 má dobré stredy. Tak si poďme pustiť vzorovú hudbu. Pre hudobných fajnšmekrov mám dobrú správu. Hudbu si viete tentokrát prehrávať už aj bezdrátovou pomocou USB-C. No a čo sa týka bezrotovosti, tak Bluetooth tu máme v novej verzii 6.0. Len tak v rýchlosti, nová Bluetooth má výrazne nižšiu latenciu, dokáže prenášať aj moderné kodeky ako LDAC, takže vo výsledku sa môžete tešiť na čistejší zvuk s menším oneskorením. No a čo by to bolo za prenosný reproduktor bez batérie? Tá nám vydrží hrať až 24 hodín plus 4 hodiny extra času vieme získať funkciou Playtime Boost. Tá nám trošku zníži basy, takže odporúčam to využívať vo vonkajšom prostredí, kde mu tie slabšie basy na úkor dlhšej batérie odpustíme a aby som nezabudol, batéria je pri novinke vymeniteľná a využiť môžete aj batériu z Extreme 4. No a vďaka USB-C vstupu vieme použiť reproduktor aj ako powerbanku. Máme tu aj funkciu Auracast, vďaka ktorej si vieme prepojiť viaceré reproduktory. Ak teda napríklad rozmýšľate, že si upgradenete svoju výbavu a Extreme 4 vymeníte za Extreme 5, ponechajte si aj Extreme 4 a urobíte si ešte väčšiu party. Za toto ma vaši susedia fakt budú nenávidieť. Po kúpe si určite stiahnete aplikáciu JBL Portable, kde si viete prispôsobiť equalizer, taktiež si v nej viete nastaviť atmosférické svetlá a aktualizovať software. Ako sme sa dnes presvedčili, Extreme 5 je opäť ďalej oproti svojim predchodcom v robustnom tele. Nájdeme kvalitné reproduktory, nové možnosti pripojenia, či už bezdrôtovo alebo bezstrátovo pomocou USB-C. No a musím sa priznať, že ja osobne som veľkým fanúšikom tohto štýlu reproduktoru.
aj kvôli jeho praktickosti. Áno, oproti ikonickým JBL Flipcam je o niečo väčší, ťažší, ale za to vás odmení kvalitnou hudbou, dlhou výdržou batérie či množstvom praktických vychytávok. Takže, čo na záver, ak hľadáte ďalšieho parťaka do partie, či už na opekačky, rodinné oslavy, pozeráte sa po kvalitnom a zároveň ľahko prenosnom reproduktore ako tanečná skupina, alebo aj ako videotvorca, ktorý potrebuje mať odposluch na mieste, tak ste ho práve našli. Je skrátka pre každého, je taký akurátne veľký a objednávať ho môžete v 3 rôznych farbách. Čiernej, camo a blue. Poteší aj launchovacia cena, ktorá je rovnaká ako keď na trh prišla Xtreme 4. Čistobaťovská cena 349,99 €. Moje meno je Michal Čabaj a vy ste sledovali unboxingy JBL. Ďakujeme za to, pokiaľ vás niečo zaujíma, nech sa páči dole do komentárov. Ahoj!